kad ide stara. E, to je ono. Zadnji low, Kiko, zadnji low. A pred mu hoć prvo. Hoć prvo, pred mu, da. Otputavaj pozornost. A, hoć, hoć, hoć. Hra, predna hra, predna hra. Predna hra, tak. Tak. A kontruj tu. Keď on naznači, jel ti vrać. Vrać! I nehaj tu tak. To je ono, a dá sa do svojeho, hej? A furt ťa točím, furt ťa točím. Dýcham si, Kiko. Trošku aj... Ten zadný lov. A trestám, trestám. Trestám, všetko, čo nekrabí. Tak. A zase. Zobudím sa, to je ono. To je ono. Aj predná noha je ho trošku. Predná, tak. Neprabíjaj sa si do noh. Aj tu prednú nohu. Behni, neboj sa, poď. On sa ťa bojí. Viac tlač, tak. Behškaj okolo, ale viac tlač. Ukopávaj prednú nohu. Stále mu prešlo, tak. Poď. A zadný. Poď, Kiko, poď. Zadný low tam sedí, kurva. Zadný low tam sedí, prosím ťa, daj ho. Tak, hey, vidíš. Vidíš. A daj ten pod lítko. Tak. Ale nie, parťák. Zahraj pre tom rukom pred tým. Hop, a trestaj to! Kiko, nespím. Predný hák, zadný low. To hrá. A uskoč si, tak. E, uskoč si troška s tým hákom. Poď. Poď, uskoč si s tým hákom a daj. To je ono, dve minútky za tebou, dýcham si. Minúta do konca, prvého kola. Dýcham. Tak, hey, prestan, Kiko, dve, tri, tá misia vráči, skoč. A nezačínaj, ako on začína, začínaj, ako on končí. Ojono! Poď a daj, okopávaj to. Okopávaj to, vravím. Tak. Ale s rukom pred ho. Tak, zahraj niečo, robám. Nie ten nevnitorný, ten zadný. Zadný lov, kurva. Nie ten vnútorný! Počuješ, zadný lov? Tak! Skovaj ho za predný hák. Poď, predný hák, poď. Tak. A máme 15 sekúnd! 15 sekúnd! Tak, 15 sekúnd! Tak, dokonč to! Dokonč to! Hneď, ukáž mu tlak. Hej! Ale skovám to za prednú ruku. Skovám, áno. Predná ruka. Predná výkrok, zadná. Poď. Hej! Poď, hraj to prednom. Predná hra, tak a distanc, to je ono.